Dobre, takže scrolloval som sa tak po Allegru. Hľadal som Lego sety, very expensive. A myslel som si, že by bola veľká prdel tam napísať Fortnite. No, videl som tam nejaké kartičky, prevažne tam boli Batman, takéto veci, chápete, ale jedno ma zaujalo. Keď sa pamätáte z môjho shortu, chcem nazbierať úplne všetkých Midasov vo Fortnite. A videl som tam toto. Anime pack. No a ja som sa na to pozeral, povedal som ako, čo? To musím mať. Ale boli tam dve varianty. Jedna za 20 ečok a druhá za 14. Neviem, ako teraz mám kúpiť. Ale potom som si scrollnul trošku nižšie, hľadal som aj tam. Viete, čo som tam našiel? Ďalšieho Midasa. Konkrétne Midasa Rexa v posledný smiech po slovenský peku. A viete, koľko to stalo? 95 ečok. No, tak. Viem, že som nesľúbil, ale že kúpim Ancient Midasa. A to áno, kúpim ho už v ďalšom videu, takže čus.